Zdraňka, že to chcel videa. Nedávno som objavil taký veľmi zaujímavý server, kde sa dá zahrať Fortnite v Minecrafte a veľmi ma to prekvapilo, že čo to je za server, tak dneska by som sa chcel ísť pozrieť. Uvidíme, aké to bude, takže môžeme ísť na to. OK, takže majú tu aj takéto lobbyčko dokonca urobené, vypadá to zaujímavé, vypadá to veľmi dobre, dáme ready. A už na to spustilo Finding Match. Uvidíme game status, hra sa za chvíľu skončí. Tak som zvedavý, jak to bude vypadať. OK, konečne ma to hodilo do hry. Som normálne, že v Battle Passe tu. Je tu mapa, malo by to byť vo Fortnite ako mapa sezóny 2 Chapter 1. Aj to tak vypadá. Teraz letíme tam niekde hore nad Pleasant Parkom. Mohli by sme Salty Springs spadnúť. Aj to vypadá veľmi zaujímavé, normálne ja hrám Fortnite v Minecrafte. To je neuveriteľné. IP budete mať dole v popisku, ak by ste si to chceli taktiež zahrať. Je toto veľmi zaujímavé. Aha, letím. Dobre, kade to je to? Hej, toto je Salty Springs. Mám glider. Si koľky. Neviem, kto to urobil, ale je to skvelé. Tak dopadli sme. Zbraň. Si zoberiem. Jak sa strieľa? Aha, pravým sa strieľa. A ľavým sa nabíja, ok. Som materiál našiel. Super. A mám box sneak search, ok. Náboje nejaké. Sa dá aj stavať tam F-ko. Oho. Ty koľky, schody. Ja stávam. To je super. A tam niekto je. Tam sú dvaja, sú teamery. Dávam im. Kurník, ale to sú teamery, to nie je dobré. Ešte vás si som ich počul sa mi. 19. Tak to som nečakal. Nevadí, ďalšia hra. OK, a sme v druhej hre, teraz ma to aj do starting lobbyčka hodilo. To je super. Mohli by sme pán Nui napríklad. Dobrý si grov. Máme pištolku. Prekopeme sa dole, sme tu. Máme tu burst rifle. Nikoho tu za to nevidím, ale jak sa mierí, aj shiftom. Keď shiftnem, tak sa mierí, aha. Som nevedel predtým. Zoberiem čestku, čo to je? Shieldy. Konečne. Mohli by sme sa ísť pozrieť do tých Tilted Towers teda. Tam podľa mňa určite niekto pôjde. Takto týmto smerom, ok. A sú aj emoty. Je to nejaké zabugované, ale sú tu emoty. A dorazili sme do Tilted Towers. Kde je tá veľká budova? Malo byť tak, kde tu sa mi zdá. Big Ben. Nie tu, toto. Tu je to ešte, čo som slepý. Áno, to je super. Ja chcem zistiť, že keď to podkopem, či to celé spadne tá budova. Ale či bude levitovať. Okamih pravdy. Ešte tuto. Nespadne, bude levitovať. Počuj, a tu je truhla. Ja sa sem vystávam. Dobre, aha, to je vylútené všetko. No tak to super. Môžeme sa prekopať pekne von. Máme plné životy. To je super. A tu niekto je? Som niekoho videl. Tu je. Asi počkám na správnu chvíľu. A už tam nejde. Idem na ňu. Tu je. Ja lavím. Prebijam. Zabil som ho! Ja! On má fialovú brokovnicu. Wow. Mám strašne dobré zbranie. To čo? Super. Dali sme prvý kill. Ešte 5 ľudí. Ale sa zdá, že tu bol taký secret. Taká secret miestnosť, ale... Áno, je to tu. Ja si to dobre pamätám. SMGčko tu je dobre, no. To rýchlo strieľa, takto. Aha, tu je niekto.
Tak to nemá žiadny život. To čo bolo? A to mám modrú asovú drajfu. Daj mi. Ďakujem. To by malo byť čip... Aha. Strieľa po mne zora. Nevidím cez strom. Bum bum. A dostal. Zastávam. Asi miničko. Ja to sa takto, aha, ja som to držal. Som mu dal skoro headshot. Bojí sa, bojí sa. Ale on má high ground ešte, aha, stále to ide. To mi dáva dobre zabrať. To má strašne silnú zbraň. Ja sa neviem trafiť do ňo. Je. Ešte známo, musím si prebiť. Idem na ňo. Poď! Nie! Druhý! Skoro! To bolo tesné. GG. Nevadí. OK, máme tu hru číslo 3. Škoda, že sme to minulú nevyhrali. To bola dobrá hra. Mohli by sme teraz spánuť napríklad... Ale máme zase Salty Springs ako prvú hru. To je ako Fortnite alebo Frost Frozen mode. Toto. Šiel som Impulse granát. Ten sa ako hodí, aha. No super. Ale to sa dá dobre využiť, to si viem predstaviť určite. A tu niekto je? Aha. Sakra. Máme už len 10 života, ktorý mi dal dobre. Ten musí mať strašne silnú zbraň. Nie! Máme tu štvrtú hru, dúfam, že už teraz víťazne. Teraz môžeme ísť do Pleasant Parku na Undeployed Glider, to je super animácia toto. To je skvelé. Si zoberieme niečo, takto. Máme hneď SMGčko, to je super. To je na blízko skvelé. Máme dve SMGčka. A tu je niekto. Aha, ja som nabíjal. Má snajperku. A dal som mu za 55 alebo koľko. A už uteká, už druhá. A tam je ďalší, aha. Bum, za 0. Bum, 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 bum. Kde? Poď. Reloading. Yes, mám ho. 5 AP, ale žijeme. Už mám fialovú brokovnicu. Netuším ako, ale rýchlo sa schováme sem. A dáme si bandáže. Budeme potrebovať nájsť aj shieldy nejaké. Konečne! Neverím. Dobre, ja idem rýchlo do zóny. Bežím. A zase sme tu Towers. Už zas. Nie je dobré, že jediná zbraň, čo máme na diaľku je... Aha, to niekto je. Nie! Nie.
Kde je? Tu je! Yes! 7. Kurník! No dobre, sme v 5. a poslednej hre. Takže dúfam, že teraz sa nám podarí už konečne vyhrať. Teraz by som chcel ísť niekde tak ďalej trošku, napríklad do Retail Row. To je také mesto, čo je ďalej. Idem ammo box. Aj medkit, ale nejakú zbraň by to chcelo. Zbraň? Dobre. Tu niekto je. Niekoho počujem. Tu je. Poď! Ja! Áno! Neviem, či tu ešte niekto padal so mnou. Asi už nie, predpokladám. A hneď ešte... Small shield. Minička. A sme v zóne, okej. Tak asi by sme to aj mohli ostať. O, tu je niekto? Ojojoj. Ale ten je dobrý. Ten sa nezdá. Dáme si rýchlo miničko. Dávaj. Ideme hore. Takto. Ale to nejde. Takto tu postavíme. Tu otvoríme čestku. Ajajaj. On tu je! Skoro som ho snajpol. On ma tu obstreluje, že zo všade. No poď! Ojajaj. Bežíme! Rýchlo! Už ma asi neprenasleduje. Toto nie je moc dobrá situácia. Sice sme mu utiekli, ale život nemáme vôbec. A tu je nejaký loot. Modré SMGčko, nádhera. Si zoberiem. Ale životy žiadne. No, ja to nedám bez životov. Tam musíme dať čo a tam niekto je. Sa mi zdá. Mám taký zlý pocit, že každú chvíľu dostanem snipe. Ale už iba 5 ľudí žije. Ale ja nemám žiadne životy. Tam je niekto? Tam je niekto! Kurník. Ja teraz nemôžem s nikým bojovať. Tam je ten, ktorý som zdrhol. Tu všade. 5 ľudí na toku. Á, super. GG. No tak videli ste to sami. Bohužiaľ sa nám vyhranie nepodarilo, iba druhé miesto sme raz dali. Ale určite si to vyskúšajte sami zahrať. Voľa je to bomba, že niečo takéto urobili v Minecrafte. Ani asi nepotrebujete žiadne mody, ten majú iba Resource-Pack a hotovo. IP vám dám dole do popisku a vidíme sa asi u ďalšieho videa. Čus.